Na oslavu 150. výročia narodenia slávneho francúzskeho maliara Honoré Daumiera otvorili v Bratislave výstavu jeho diel. Je to iba časť z jeho prác, ale aj tie dokonale ukazujú bojovné Daumierovo umenie. Daumier, syn Sklára, dobre odhadol otrokárske metódy kolonizátorov. Vo svojich kresbách ostro kritizoval tých, ktorí vyvolávajú vojny. Obsahovosť a predvídavosť Daumierových diel zaradila ich autora medzi popredných umelcov sveta.